Vážená pani zástupkyňa primátora, vážené pani poslankyne, páni poslanci, vážení hostia, dovolte, aby som vás privítal a otvoril 11. zasadnutie Mestského zastupiteľstva podľa paragrafu 12 odstavec 1 zákona Slovenskej národnej rady číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších zmien a doplnkov a paragraf 17 odstavec 5 rokovacieho poriadku Mestského zastupiteľstva v Šuranoch, ktoré sa koná dnes 6. novembra 2023. Osobitne vítam aj pána doktora Jeseniča a teda kandidátov. Vítajte na našom zasadnutí. Z prezenčnej listiny konštatujem, že je prítomných 10 poslancov, 3 sa ospravedlnili. To znamená, že je prítomná nadpolovičná väčšina poslancov a Mestské zastupiteľstvo je schopné uznášať sa. Dovolte mi, aby som vám predložil na schválenie program dnešného rokovania Mestského zastupiteľstva Šurany. Dostali ste aj materiál, dostali ste aj program, tak by som vás poprosil, budeme hlasovať, ale najskôr by sme sa prezentovali, takže poprosím o prezentáciu. Ďakujem a prezentácia prebehla v poriadku. Celkovo je 13 a prítomných 10 poslancov. Pýtam sa, teraz ideme hlasovať o programe. Pripravte sa na hlasovanie, prosím. Konštatujem, že ste schválili tento predložený program a ja sa pýtam, či má niekto z poslancov doplňujúce alebo pozmeňujúce návrhy. Ak nie, tak konštatujem, že program dnešného 11. zasadnutia Mestského zastupiteľstva bol schválený. Pokračujeme v programe v časti 1 voľbou návrhovej komisie a určením overovateľov zápisnice a zapisovateľa zápisnice. Do návrhovej komisie navrhujem schváliť poslancov pána poslanca Rampašeka, pána poslanca Rosinu a pána poslanca Németa. Má niekto z poslancov k môjmu predloženému návrhu pripomienky alebo pozmenujúce návrhy? Ak nie, poprosím po zvukovom signále, hlasujte o tomto návrhu. Ďakujem pekne, schválili ste tento návrh. Za overovateľov zápisnice určujem pána poslanca Šťuhu a pani poslankyňu Danielovu, oboch poslancov Mestského zastupiteľstva Šurany. Za zapisovateľa zápisnice určujem pani magistru Evu Krajmerovú, zamestnankyňu oddelenia pre veci organizačné a správne Mestského úradu Šurany. Prechádzame do časti 2, interpelácia poslancov. Nebola zatiaľ predložená žiadna interpelácia. Pýtam sa, či niekto má interpeláciu na mieste. Ďakujem pekne. Ak nie, pristúpili by sme k ďalšiemu bodu a to je časť 3, predkladané materiály. V časti 3 predkladané materiály, informačné materiály a správy nie sú predmetom rokovania. Všeobecné záväzné nariadenia, normy mesta, zmeny uznesení tiež nie sú predmetom rokovania. Hospodárenie mesta nie je predmetom rokovania, majetkové záležitosti nie sú predmetom rokovania a v časti personálne záležitosti máme bod voľba hlavného kontrolóra mesta Šurany a určenie jeho platu. Je to materiál s číslom E/1/11/2023. Predkladateľom je primátor mesta Šurany.
Dovolte mi, aj keď materiál sme dostali, aj dôvodovú správu, dovolte mi ešte ozrejmiť pár informácií. Uznesením vlády v roku 2020 bola vyhlásená mimoriadna situácia z dôvodu ochorenia covidu. Takisto uznesenie vlády odvolalo v roku 2023 túto mimoriadnu situáciu a nadväznosti na uvedené Mestské zastupiteľstvo v Šuranoch na svojom zasadnutí dňa 25.9.2023 vyhlásilo deň konania voľby hlavného kontrolóra na dnes, 6. novembra 2023. Uznesením číslo 9/2023 bod 1 určilo požiadavky, ktoré musí spĺňať kandidát na túto funkciu, ako aj náležitosti prihlášky. Kandidáti, to povie za chvíľočku pani zástupkyňa, ale na základe doporučenia komisie schválenej uznesením Mestského zastupiteľstva Šurany zo dňa 25.9.2023, ktorá posúdila splnenie náležitostí doručených prihlášok jednotlivých kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra mesta dňa 23.10.2023, predkladá Mestskému zastupiteľstvu zoznam kandidátov, ktorí splňajú požiadavky vyhlásené na funkciu hlavného kontrolóra. Dostali ste síce materiál, ale dovolte mi ho ešte prečítať konkrétne mená. Pani inžinierka Jana Hučková, pán inžinier Vladimír Magula a pani inžinierka Silvia Abrahamová. Mestské zastupiteľstvo Šurany vykoná voľbu hlavného kontrolóra mesta tajným hlasovaním a o priebehu volieb budú poslanci Mestského zastupiteľstva bližšie oboznámení predsedom komisie. Ešte plat. V ďalšej časti ste dostali aj návrh na určenie platu hlavného kontrolóra. Neviem, či k tomu je treba, máte to tam vysvetlené, ako sa to vypočíta a tak ďalej, takže máme to materiály. Ja by som otvoril rozpravu k tomuto bodu a hneď by som dal pani zástupkyňa primátora tebe slovo. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán primátor. Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte, aby som vás oboznámila s postupom voľby hlavného kontrolóra mesta Šurany, ktorá prebehne dnes na rokovaní Mestského zastupiteľstva. Mestské zastupiteľstvo Šurany uznesením číslo 9/2023 bod 1 schválilo tajnú voľbu hlavného kontrolóra mesta Šurany na rokovaní Mestského zastupiteľstva dňa 25.9.2023 a vyhlásilo dnešný deň, 6. november 2023, ako deň konania voľby hlavného kontrolóra. Zároveň bolo uznesením určené jednak požiadavky, ktoré musí kandidát na funkciu hlavného kontrolóra spĺňať, ďalej volebná komisia, ako aj náležitosti prihlášky, ktoré kandidát musel predložiť. Uzavierka na podávanie prihlášok bola do 22. októbra 2023. Do uvedeného termínu do podateľne Mestského úradu Šurany boli doručené 3 kusy označených obálok v zmysle pokynov. Komisia schválená Mestským zastupiteľstvom podané prihlášky posúdila dňa 23.10. a pre rokovanie Mestského zastupiteľstva na dnešný deň, 6.11., doporučuje zaradiť na hlasovací lístok všetkých 3 kandidátov. To znamená, že všetci 3 kandidáti požadované požiadavky splnili. V zmysle schváleného uznesenia číslo 9/2023 bod 1 majú kandidáti právo vystúpiť na rokovaní Mestského zastupiteľstva pred samotnou voľbou hlavného kontrolóra, pričom schválená dĺžka diskusného príspevku pre jednotlivého kandidáta je v trvaní maximálne 5 minút. Kandidáti sa budú prezentovať v abecednom poradí podľa začiatočného písmena priezviska. Po vystúpení kandidátov na funkciu hlavného kontrolóra mesta primátor mesta ako predsedajúci vyhlási prestávku, počas ktorej sa tajná voľba uskutoční, a to v týchto priestoroch obradnej miestnosti Mestského úradu Šurany. Voľby riadi 5-členná komisia schválená Mestským zastupiteľstvom. V
Dnes aktuálne je to 4-členná komisia, vzhľadom k tomu, že členka komisie pani doktorka Vyslajová sa ospravedlnila zo zasadnutia, ktorá poslancom vydá hlasovacie lístky. Hlasovací lístok je spoločný pre všetkých kandidátov, to znamená, že na hlasovacom lístku máte všetkých 3 kandidátov a k hlasovaciemu lístku dostanete obálku. Na hlasovacom lístku sú kandidáti uvedení s poradovým číslom v abecednom poradí podľa začiatočného písmena priezviska. K tomuto poradovému číslu je uvedené jeho meno, priezvisko a akademický titul. Hlasovací lístok je opatrený úradnou pečiatkou mesta Šurany, takisto aj obálka. Poslanec mestského zastupiteľstva odovzdá svoj hlas iba jednému z kandidátov, a to zakrúžkovaním jeho poradového čísla. Upravený hlasovací lístok potom vloží osobne do zapečatenej volebnej schránky, predtým ho vloží do obálky, ktorú doporučujem zalepiť. Neplatný hlasovací lístok je taký, ktorý bude na nepredpísanom tlačive, na ktorom poslanec označí zakrúžkovaním viacerých kandidátov, alebo na ktorom nebude zakrúžkovaný ani jeden kandidát. Poškodenie hlasovacieho lístku, napríklad natrhnutím, prípadne popísaním, obliatím a tak ďalej, nemá vplyv na jeho platnosť. Na prečiarknuté alebo dopísané mená sa prihľadať nebude. Tiež sa nebude prihľadať na kandidáta, ktorý je síce uvedený na hlasovacom lístku, ale voľby sa nezúčastnil, čo teda nie je náš prípad, pretože všetci 3 kandidáti sú prítomní. Po skončení hlasovania komisia otvorí zapečatenú volebnú schránku a pristúpi k ščítaniu hlasov. Po ich ščítaní a zistení výsledkov hlasovania komisia spíše zápisnicu o priebehu volieb a predseda komisie oznámi mestskému zastupiteľstvu výsledok hlasovania. Na zvolenie hlavného kontrolóra mesta Šurany je potrebný súhlas nadpolovičnej väčšiny všetkých poslancov mestského zastupiteľstva, čiže 7. Ak ani jeden kandidát nezíska takúto väčšinu, mestské zastupiteľstvo vykoná druhé kolo volieb na tej istej schôdzi mestského zastupiteľstva, čiže dnes. Do druhého kola postupia 2 kandidáti, ktorí získali v prvom kole najvyšší počet hlasov. V prípade rovnosti hlasov môžu do druhého kola samozrejme postúpiť aj všetci kandidáti a v druhom kole je zvolený ten kandidát, ktorý získa najväčší počet hlasov. Pri rovnosti hlasov v druhom kole volieb sa rozhoduje žrebom. Žrebovať bude poslanec, ktorého určí predsedajúci, teda primátor mesta. Na tajné hlasovanie v druhom kole budú použité hlasovacie lístky, na ktorých budú uvedení tí kandidáti, ktorí majú najväčší počet hlasov. V druhom kole bude zvolený kandidát, ktorý získa najväčší počet platných hlasov. Z každého tajného hlasovania, či to bude prvé, druhé kolo, ale aj žreb, alebo žrebovanie, bude vyhotovená zápisnica a predseda volebnej komisie ju odovzdá predsedajúcemu, teda primátorovi mesta. Skôr ako pristúpime k samotnej voľbe, tak by som poprosila kandidátov v poradí, ktoré teraz prečítam, aby vystúpili a predstavili sa mestskému zastupiteľstvu. Vzhľadom k improvizovaným podmienkam, aké máme, tak kľudne myslím, že môžu zostať sedieť. Asi mi dáte všetci za pravdu. Ja vám odovzdám mikrofóny a potom by ste sa každý po jednom predstavili. A samozrejme po predstavení kandidáta, nech sa páči, môžete položiť pani poslankyne, pani poslanci otázky. Takže kandidáti vystúpia v poradí. Ako prvá vystúpi inžinierka Silvia Abrahámová, ako druhá inžinierka Jana Hučková a ako tretí inžinier Vladimír Magula. Nepočuť ešte. Nie. Dobrý deň. Tak. Myslím, že môžeme potichšie asi rozprávať. Dosť je to na hlas už. Dobrý deň, tak rada by som sa predstavila. Som Silvia Abrahámová. Mám 46 rokov a vlastne, čo sa týka môjho štúdia, študovala som na obchodnej akadémii v Šuranoch, potom som pokračovala na Ekonomickej univerzite Bratislava.
kde som úspešne vlastne ukončila to štúdium, som bola promovaná za inžinierku. Po skončení štúdia som vlastne sa zamestnala, pracovala som v Mlyne Šurany, následne na to vo Ferostave Nové Zámky a po rodičovskej dovolenke som začala pracovať na okresnom úrade Nové Zámky na odbore civilnej ochrany a krízového riadenia. Tam pracujem do dnešného dňa, vlastne je to od roku 2011. V roku 2015 som začala pracovať v obci Branovo ako hlavná kontrolórka a v roku 2018 v obci Dvory nad Žitavou ako hlavná kontrolórka. Čo sa týka mojich skúseností v týchto obciach, v obci Branovo, začínala som v menšej obci, tak vlastne tam som sa aj spolupodielala na tvorbe všeobecne záväzných nariadení. Čo sa týka v obci Dvory nad Žitavou, tam vlastne spadajú pod moju kontrolu 2 materské škôlky, 2 základné školy a obecný podnik, ktorú založila obec Dvory nad Žitavou ako svoju spoločnosť s ručením obmedzením. Čiže skúsenosti vlastne s kontrolou ako takou si myslím, že mám. Svoju činnosť sa snažím vykonávať tak, ako vlastne hovorí zákon a taktiež pravidelne chodím, absolvujem všetky školenia a semináre, ktoré vlastne môžem, ktoré sú k dispozícii a kvôli tejto práci. Čo sa týka práci na okresnom úrade, je to štátna správa, tam momentálne pracujem ako zástupkyňa odboru krízového riadenia a taktiež vlastne som bezpečnostným zamestnancom okresného úradu. To znamená, vám to, možno, že niektorí to poznáte, vlastne je to, na to, aby som mohla túto prácu vykonávať, tak vlastne musela som prejsť bezpečnostnou previerkou na stupeň dôverné a vlastne na základe toho, že preverili moju osobu, moje majetkové pomery a vlastne nadobudnutie majetku a takisto aj mojich rodinných príslušníkov, tak som mohla začať vykonávať túto funkciu. To vykonávam od roku 2021. Čo sa týka vlastne mojej osoby, myslím si, že som pracovitá, zodpovedná, snažím sa a vlastne nadobúdať ďalšie nové vzdelanie, nové skúsenosti i práve za to vlastne tým, že som začala od malej obce, potom vlastne som sa dostala do väčšej a už vlastne myslím si, že už by som si i chcela trúfnúť aj na naše mesto, pretože vlastne som zo Šurian, 18 rokov som bývala v Nových Zámkoch a mesto Šurany mi tak prirastlo k srdcu, že vlastne pred 3 rokmi sme sa sem naspäť nasťahovali. Mesto mám veľmi rada a záleží mi na jeho rozvoji, takže si myslím, že svoje skúsenosti a vedomosti by som rada uplatnila aj v našom meste. Ako keď sa pozriete na obec Dvory, aj Branovo, tak som rada, že som začínala v takýchto obciach, kde je vidieť celkový rozvoj a vlastne aj otvorenosť samosprávy. Čiže mám nejaké tie aj dobré skúsenosti a dobré vzory do budúcna. Ja dúfam, že vás svojou prácou, ak ma zvolíte, presvedčíte, že ste volili správne. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Čas bol dodržaný? Čas, áno. Páči sa, pani poslankyne, páni poslanci. Ak máte otázku na prvú kandidátku, na pani inžinierku, prihláste sa prosím a dostanete slovo. Ďakujem, pán poslanec Rosina, páči sa. Dobrý deň, ďakujem, že ste prišli. A chcel by som sa spýtať, keďže hovoríte, že pracujete pre Branovo, pre Dvory nad Žitavou, plus ešte vlastne v štátnej službe, že koľko času vám to zaberá, že ako to budete vedieť zladiť ešte aj s týmto mestom, so Šuranmi, že ak teda vás volíme? Ak vás volíte, tak sľubujem, že si to
Tam vlastne na okresnom úrade mám 100% úväzok a na tých menších obciach mám 10 a 20% úväzok. Aha, to som nevedel. Takže určite si to zabezpečím tak, aby som, už keď ma zvolíte, aby som si stála za slovom, pretože na tomto meste mi naozaj záleží. Ďakujem. Ďakujem. Nemám prihláseného ďalšieho. A páči sa pani... Ja som zle stlačala. Páči sa pani poslankyňa Danielová. Dobre, ja tiež vyjadrujem teda odvahu, že to je správne, lebo chceme, hlavný kontrolór vlastne zodpovedá v rámci nestrannej kontroly vôbec či rozhodovanie o verejných financiách alebo čokoľvek. Prvú otázku kolega ma predbehol, že to ste už zodpovedali, že by ste to vedeli, ako by ste to teda vedeli zvládať. A druhá vec, že ako vlastne hlavný kontrolór, to sa budem pýtať každého kandidáta, že akým spôsobom ste pripravení ako hájiť tú naozaj nestrannú kontrolu vôbec teda náplní hlavného kontrolóra, pretože hlavný kontrolór teda zodpovedá aj zastupiteľstvu, že teda všetko rozhodovanie a tak ďalej je v poriadku, práca a tak ďalej. Že ako ste pripravená vlastne bojovať za tú transparentnosť a za tú nestrannosť na chránenie teda tej činnosti toho hlavného kontrolóra. Že cítite teda tú totálnu nezávislosť, to sa chcem spýtať. Hej. Určite cítim, vlastne kvôli tomu som tu a vlastne aj svojimi vedomosťami a skúsenosťami a tým vlastne, že už nejakú tú činnosť som preukázala v týchto obciach. Vlastne v obci Branovo som bola na novo zvolená opätovne za hlavnú kontrolórku. Snažím sa svoju prácu vykonávať svedomito a nestranne. Hej, dobre, ďakujem. Ďakujem pekne. Nemám prihláseného žiadneho pána poslanca a pani poslankyňu, tak ja by som poprosil kandidáta s číslom 2, aby teda sa prezentoval. Páči sa. A poprosím ešte pani zástupkyňu, aby teda odsledovala čas. Poprosím, ďakujem pekne. Vážený pán primátor, vážené mestské zastupiteľstvo, volám sa Jana Hučková, rodina Hubinová. Bývam celý život v Šuranoch, aj som sa narodila v Šuranoch a uchádzam sa o funkciu hlavnej kontrolórky po ukončení predchádzajúceho funkčného obdobia. Mám ukončené vysokoškolské vzdelanie 2. stupňa v bývalej strojársko-technologickej fakulte SVŠT Bratislava v odbore ekonomika a riadenie. Po skončení vysokej školy som 12 rokov pracovala v koncernovom podniku Elitex na obchodnom úseku na pozícii vedúcej oddelenia predaja, odkiaľ som v roku 1999 po 12 rokoch odchádzala na druhú materskú dovolenku. Po materskej dovolenke v 2003 roku som vyhrala konkurs alebo výberové konanie na miesto vedúcej finančného oddelenia Mestského úradu v Šuranoch, kde som túto pozíciu vykonávala do roku 2015. Od roku 2015 po dnešný deň vykonávam funkciu hlavnej kontrolórky mesta Šurany. Počas predchádzajúceho obdobia som si v rámci doplnkového vzdelávania urobila 4 certifikované kurzy, ktoré boli zamerané na kontrolu, a to boli základy kontroly v územnej samospráve, Inštitút hlavného kontrolóra 1. a 2. stupeň a kontrola v územnej samospráve 2. stupeň. Počas obdobia predchádzajúceho som sa snažila vždy tie kontroly robiť podľa najlepšieho vedomia a svedomia, a aby ste teda poslanci mali maximum informácií z kontrolovaných subjektov pre príslušnú oblasť, a prípadne po úspešnom zvolení sa budem snažiť v tejto práci pokračovať naďalej. Ďakujem. Ďakujem pekne. Páči sa. Kto má nejaké otázky alebo dotazy na pani kandidátku? Páči sa pani poslankyňa Danielová. Páči. Tak ja by som tiež teda znovu dala tú istú otázku. Hlavný kontrolór sa
má za svoju prácu zodpovedať mestskému zastupiteľstvu, tak ako si pripravená vlastne tak naozaj nestranne slúžiť v tej svojej práci a v tej svojej úlohe. Osobne to poslanie vidím tak, že úloha kontrolóra je pripraviť podklady v maximálnej možnej miere pre informovanie poslancov, nakoľko najvyšší orgán zastupiteľstvo má to posledné slovo. To znamená, že úloha kontrolóra je pripraviť z tých kontrol správy v takej podobe, aby ste vy poslanci mali maximum informácií a vedeli ste sa zodpovedne a rozhodnúť tak, aby teda ste vy to posúdili podľa vášho najlepšieho úsudku a teda moja úloha nie je rozhodovacia, moja úloha je pripraviť podklady pre vás. Ďakujem. Stačilo, pani poslankyňa? Ďakujem. Nemám prihláseného ďalšieho pána poslanca alebo pani poslankyňu, tak by som poprosil tretieho kandidáta, pána inžiniera, aby sa prezentoval. Páči sa. Dobrý deň, pán primátor, pani zastupkyňa, vážení páni poslanci. Moje meno je Vladimír Magula, mám 57 rokov, bývam momentálne v Úlanoch nad Žitavou už od roku 1992. Po skončení Vysokej školy ekonomickej, dnešnej Ekonomickej univerzity v Bratislave, som začal podnikať, venoval som sa obchodnej činnosti, zahraničnému obchodu. Túto činnosť som ukončil v roku 2003, kde som sa stal asistentom auditora v spoločnosti Audit Team. Ako predmetná spoločnosť sme auditovali nie len priemyselných klientov a nejaké podnikateľské subjekty. V portfóliu sme mali miestnu časť Rača, miestnu časť Karlova Ves, miestnu časť Dubravka v Bratislave, takisto obec Čierne Kračany a ešte ďalšie obce. Takže tam bola nejaká prvá moja skúsenosť s obcami, s kontrolou obcí, s miestnymi rozpočtami, s budovaním rozpočtov a podobne. Od roku 2011, respektíve od roku 2015 do roku 2018 som bol kontrolórom v Úlanoch nad Žitavou a na Černíku. V roku 2018 som na vlastnú žiadosť ukončil túto činnosť, pretože od roku 2015 som sa stal finančným riaditeľom spoločnosti Brandner Nové Zámky a už ten čas som nemal dostatočne na to, aby som mohol obci venovať ten čas a priestor, ktorý ten kontrolór musí pre danú činnosť mať vytvorený. V roku 2023 som ukončil činnosť v Brandneri Nové Zámky, teraz k 31. júlu. Bolo to po dohode s Brandnerom Nové Zámky, kde teda Brandner prechádza nejakými reštrukturalizačnými zmenami, buduje sa tam nové odpadové hospodárstvo a mali požiadavky trošku nejakého iného typu na moju prácu, ale tak po dohode sme sa rozišli. Z môjho životopisu vidno, že prechádzal som rôznymi typmi práce. Každá tá jedna práca ma obohatila. Každá jedna práca mi prinesla nové výzvy a prinesla nové informácie, ktoré som vedel potom aj v ďalšej činnosti využiť. Tým, že som podnikal, chápem to podnikateľské prostredie, tým, že som robil kontrolóra, respektíve auditoval som obce, mesta, viem štruktúru mestského alebo obecného rozpočtu, viem, ako sa tvoria, viem pracovať so smernicami a tak ďalej. Takisto tá podnikateľská sféra typu Brandner Nové Zámky, kde ide o veľký koncern, ktorý zastrešuje viacero dcérskych a sesterských spoločností, ma priviedla k tomu pracovať v kolektíve, pracovať s ľuďmi, získavať informácie, vedieť odozdať informáciu. Tým, že som bol aj finančným riaditeľom, zase tvoriť smernice, dávať tomu nejaký smer, tomu celému smerovaniu tej spoločnosti a samozrejme kontrolu, ako dodržiavať jednotlivé pravidlá.
Čiže každá tá časť mi dala niečo, čo si myslím, že mesto, ako sú Šurany, bude potrebovať. Pretože máte rozpočtové organizácie, máte príspevkové organizácie, máte stavebnú činnosť, riešite komunálny odpad. Čiže vo každej tejto agende viem nie len z titulu kontrolóra vykonať nejaké kontroly, pozrieť sa na to, či je to správne, nie je to správne, ale ak bude mať mesto záujem, vieme si k tomu sadnúť príslušným nejakým referentom a viem pomôcť aj v tejto oblasti. Toto sú moje prínosy, ktoré by som chcel dať mestu. Šurany, ktoré, ako hovorím, bývam v Úlanoch, takže Úlany a Šurany vždycky boli tak prepojené. Boli sme aj mestskou časťou šurianistý čas, takže tu mám veľa kamarátov, veľa známych a chcel by som teda tie moje vedomosti, ktoré som získal, chcel by som poskytnúť mestu na to, aby vlastne v tom 21. storočí, aby napredovalo ďalej. Ďakujem pekne za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne. Ešte máte to aj odmerané, presne ste odhadli ten čas. A páči sa priestor na vaše otázky. Pani poslankyne, páni poslanci. Páči sa pani poslankyňa Danielová. Páči. Tak ja znovu sa pýtam. Ono to je dosť dôležité naozaj, tú nestrannosť, ale vlastne ste to aj povedal, že ako, lebo je to veľmi dôležité naozaj byť taký nestranný a pomocný tomu mestu a teda možno také ten výrok na tomto zastupiteľstve, že ako si pripravený tiež na tú nestrannosť. Pardon. Vaša otázka, my sa poznáme z rodičovského. Vaša otázka je veľmi dôležitá. Vždycky aj na tých obciach som to zažil, že teda je taký nejaký boj, alebo teda nie je taká rovnováha, nájsť tú rovnováhu medzi tým, čo chce pán primátor ako nositeľ tých víziev toho mesta doniesť do toho mesta a druhé, ako to dokážu poslanci prijať, respektíve ako vedia poslanci preniesť tie svoje zase poznatky, ciele a tak ďalej tomu pánovi primátorovi do toho jeho programu. Vždycky som sa snažil, keď som robil kontrolóra, jednak pomáhať pánovi primátorovi, aby teda išiel tou cestou zákonnosti, legitimity, ale na druhej strane vždycky som sa snažil poslancom dávať všetky relevantné informácie, aby sa dokázali správne rozhodnúť. Je to veľmi dôležité, pretože obidve strany v tom rozhodovacom procese pri tom meste sú veľmi dôležité. Vy ste ako parlament, poslanci, a pán primátor je vláda. Čiže vy dávate legislatívny rámec tomu celému a pán primátor by mal byť ten, ktorý prináša tie myšlienky, prináša tie výzvy, vám ich predkladá a hovorí vám, čo by bolo dobré. Ale samozrejme, ako tu už bolo spomenuté, vždycky ten parlament, to zastupiteľstvo je to, ktoré o tom rozhoduje. O tej mojej nestrannosti, toto je jedno, čo som robil v tých obciach. Druhé, čo je veľmi dôležité, bol som finančný riaditeľ v Brantneri Nové Zámky, kde viete, že poznáte spoločnosť, že sú tam dvaja spoločníci. Je tam mesto a je tam Brantner. A takisto, ako finančný riaditeľ, nemohol som hájiť záujmy jednej strany. Ani Brantnera, ani mesta. Musel som hájiť záujmy spoločnosti a tá spoločnosť sú obidvaja. Tak ako aj vy ste, dve strany síce, ale to je tá istá minca. Keď pôjde niečo špatným smerom, tak to bude mať dosah na obidve strany. Čiže z titulu kontrolóra chcel by som dávať vždycky tak informácie, aby naozaj tie rozhodnutia boli rovnováhe a aby teda nikto nemohol povedať, že teda niečomu sa nedostal nejaké informácií a že o niečom nevedel. Radšej som vždycky bol aj pri tých zastupiteľstvách a vždycky sa ma aj pýtali, čo poviete na to. Môžeme to spraviť, nemôžeme to spraviť. Takže snažil som sa aj v tomto smere ich usmerniť, v prípade niektoré informácie poskytnúť navyše, aby sa vedeli správne rozhodnúť.
Ďakujem. Ďakujem pekne. Nemám nikoho prihláseného v rozprave. Dovolte ešte pár slov aj odo mňa. Najskôr mi dovolte poďakovať, že ste sa zúčastnili a že ste teda prišli všetci traja. Veľmi si vážim záujem každého, kto chce pomôcť alebo teda pracovať pre mesto, tak dovolte aj takto to vyjadriť. Ďakujem aj za vašu prezentáciu každého. Ďakujem aj za zodpovedanie nejakých otázok od pani poslankyň alebo pánov poslancov. A teraz by sme mohli pristúpiť, by som vyhlásil prestávku a prebehla by teda voľba. Takže vyhlasujem prestávku. Ďakujem. Tak vážené pani poslankyne, pani poslanci, hostia, dovolte, aby sme teda pokračovali po prestávke, po voľbe. Ja by som teda dal hneď slovo pani zástupkyni primátora, aby nás oboznámila. Páči sa. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, dovolte mi z titulu predsedu volebnej komisie pre voľbu hlavného kontrolóra mesta Šurany vás oboznámiť s výsledkom dnešnej tajnej voľby kontrolóra hlavného mesta Šurany. Dnes o 16. hodine dňa 6.11.2023 sa uskutočnilo zasadnutie mestského zastupiteľstva, na ktorom sa uskutočnila tajná voľba hlavného kontrolóra mesta Šurany. Volieb sa zúčastnilo 10 poslancov mestského zastupiteľstva z celkového počtu 13. Prítomným bolo vydaných 10 hlasovacích lístkov, odovzdaných bolo 10 hlasovacích lístkov, z toho bolo platných 10 a žiaden hlasovací lístok nebol neplatný. Voľby boli tajné, zvolenie sa uskutočnilo zakrúžkovaním poradového čísla navrhnutého kandidáta. Dovolte mi uviesť výsledky volieb v prvom kole a tie sú nasledovné. Za hlavného kontrolóra mesta Šurany bola zvolená s počtom hlasov 8 inžinierka Jana Hučková, ktorej touto cestou gratulujem. Poradie ďalších kandidátov bolo nasledovné. Na druhom mieste s rovnakým počtom hlasov sa umiestnili inžinierka Silvia Abrahámová s počtom hlasov 1 a inžinier Vladimír Magula s počtom hlasov 1. Ďakujem pekne. Zápisnicu odovzdávam primátorovi. Nech sa páči, pán primátor. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne s oboznámením výsledkov. Dovolte teda aj takto na mikrofón pogratulovať pani inžinierke Hučkovej k zvoleniu a teda zvyšným kandidátom veľmi pekne poďakovať, že ste prišli a dovolte mi ešte tak mimo mikrofónu
Ďakujem. Samozrejme, ďakujeme kandidátom za predstavenie a teda môžu odísť a my pokračujeme v rozprave k tomuto bodu. Dovidenia. Ďakujem veľmi pekne. Ak sa nik neprihlásil do rozpravy, ja by som... A páči sa, pani hlavná kontrolka, máme mikrofóny. Dobre. Ja by som si dovolila z tohto miesta verejne poďakovať. Ďakujem poslancom za prejavenú dôveru. Je to pre mňa zaväzujúce, je to veľká česť, ale príjmam to veľkou pokorou. V druhom poradí by som chcela rovnako poďakovať riaditeľom organizácií, ktorí pripravovali podklady pre správy a ich prostredníctvom aj všetkým tým ekonómkám a účtovníčkám, ktoré spracovávali tie podklady. A hlavne by som chcela poďakovať vedeniu mesta, primátorovi, zástupcovi, ale teraz myslím aj predchádzajúceho primátora Remusa Váradyho a prednostke za to, že mi vyšli po ľudskej stránke v ústretí a že mi umožnili doteraz na individuálne nastavený pracovný čas, nakoľko tento život mi napísal taký komplikovanejší scenár. A to, že teda ste to pochopili z ľudskej stránky a vyšli ste v ústretí a urobili ste mi tie podmienky také, aby som si mohla aj vykonávať kontroly a zároveň byť aj mamou autistu, a to vám patrí hlboká moja úcta a ďakujem. Ďakujem veľmi pekne a uzatváram rozpravu, ak nikto nie je prihlásený, a poprosím návrhovú komisiu o... Aha. Pardon, návrh, áno, pardon. Hneď sa dostanem k nemu. Kde to mám? Ďakujem pekne. Páči sa, tak máte návrh na určenie platu hlavného kontrolóra mesta. Chce sa niekto prihlásiť? Tento percento ich zaujíma, výška 30%. Dokončíme toto, myslím, a potom by sme dokončíme toto, dobre? A ako zaujíma ich, že cena? Áno, pretože v návrhu na uznesení nie je tých 30%, a výška toho je tam navrhnutá. Takže stačí iba tých 30%, áno? Áno. Asi vás to číslo, že zaujíma, že výška 30%. Či ešte si niečo, pán poslanec? Ale áno. Áno, to je súčasť. Je to súčasť návrhu na uznesenie. Môžete navrhnúť. A samozrejme, áno. Je to len návrh. Preto je stále rozpráva. Ale už sa prihlásila pani poslankyňa Danielová, tak páči sa, pani poslankyňa. Dobre, ďakujem, vážený pán primátor aj mestské zastupiteľstvo, takže už teraz aj vieme výsledky volieb hlavného kontrolóra, ale ešte predtým predsa nám sa nedá pozastaviť, lebo mestské zastupiteľstvo teda má právo podľa zákona schváliť odmenu od 0 až po 30%. A my teraz navrhujeme vlastne maximálnu odmenu, ale keďže vieme, že už poznáme prácu toho hlavného kontrolóra, ale predsa si to len musíme povedať, lebo nesieme zodpovednosť za naše rozhodnutie, že hneď máme navrhnutú maximálnu odmenu za prácu hlavného kontrolóra. Čo zase ale mne tak, že ja si myslím, že teda to mohla vykonávať na 100%. Ja som dávala, keď sme pripravovali túto, že prečo znižujeme 0,8, tak teda tým pádom vlastne vyrovnávame tým, že nemá 100% úväzok, tak vlastne tá odmena je 30, maximálne 30%, len aj tak to nedáva nám takú vôľu, aby sme mohli, my tu hneď dávame maximálnu odmenu a sme predsa na začiatku nového 6-ročného volebného obdobia. Bolo sympatické, že primátorovi sme 0% odmenu schválili a teraz hneď dávame maximum, tak ja by som teda zvážila na diskusiu a potom by som prípadne dala procedurálny návrh, aby sa vyjadrili aj ostatní kolegovia,
že či teda schvaľujeme maximálnu výšku odmeny. My, naše mestské zastupiteľstvo má právo túto výšku dať na od 0 po 30%, takže keby sa vyjadrili k tomu aj kolegovia. Nech sa páči. Páči sa pani zástupňa primátora. Ďakujem pekne. Na margo toho, ja by som len toľko doplnila, že návrh na určenie platu kontrolóra bol súčasťou materiálov. Je to návrh. To znamená, že samozrejme poslanec môže dať pozmeňujúci návrh a tým pádom zmeniť to, čo je navrhnuté. Je navrhnutá odmena do výšky 30% mesačného plánu. Áno, je to zo zákona, je to tá najvyššia variabilná zložka platu. Na druhej strane zase musím uviesť aj to, že okrem tohoto, okrem teda základnej zložky, ktorá je zo zákona daná, ktorá je vypočítaná podľa vzorca, ktorý máte uvedený v materiáloch, nebudem ho tu teraz celý čítať, plus variabilná zložka, ktorá je navrhnutá na 30%. Hlavný kontrolór má nárok aj na odmenu, napríklad na konci roka, ktorú mu môže zastupiteľstvo schváliť v zmysle zákona, čo teda doteraz, alebo teda tento rok určite sa neudeje a vzhľadom na výšku rozpočtu nevieme, či sa to udeje v ďalších rokoch. Takže možno aj z tohto dôvodu je tá výška takto nastavená, pretože vieme, ako sme na tom, čo sa týka rozpočtu a takisto momentálne sa bude tvoriť rozpočet na rok 2024. Vychádzajúc zo situácie, ktorá bola tento rok, skrátenia podielových daní tento rok o vyše 400 000 eur, predpokladáme, že aj ten rozpočet budúci rok bude dosť napnutý a neviem, riešiť to nejakými odmenami asi nebude šťastné riešenie, alebo teda šťastný signál smerom ďalej. To znamená, že aj z tohto dôvodu je navrhnutá táto variabilná zložka na tú maximálnu výšku. Ale opakujem, je to iba návrh, takže nech sa páči, ak máte poslanci pozmeňujúci návrh, treba ho dať s tým, že sa vlastne preráta tá výška a potom sa prejde k schvaľovaniu. Ďakujem. Ďakujem, páči pán poslanec Rampašek, páči. Ďakujem, vážený pán primátor, kolegovia, kolegyne. Ak teda má niekto, ja len z pozície návrhovej komisie, nech predloží, budeme musieť potom teda o tom hlasovať, že ak niekto je pripravený a má návrh, lebo teda v materiáloch sme to mali, tak nech predloží návrh a potom sa budeme o tom rozprávať. Ďakujem. Samozrejme, páči sa. Čakám, pani poslankyňa povedala si, tak nechcem, aby som ti nebral to právo, aby si sa prihlásila. Páči, pán poslanec Kanál sa prihlásil. Vážený pán primátor, vážení kolegovia, ja by som ten návrh nechal v takej podobe, aký sme dostali predložený, nakoľko poznáme prácu pani hlavne kontrolórky. Ja som za ten návrh, aby sme schválili taký, aký sme dostali v materiáloch, tých 30%. Ďakujem. Ďakujem pekne. Tak neprihlásil sa nik, tak ďakujem pekne. Ukončujem rozpravu a páči sa teda návrhová komisia, aby prečítala návrh na uznesenie. Ďakujem. Mestské zastupiteľstvo v Štúranoch po A volí bez pripomienok v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmena J, s paragrafom 18 odstavec 1 a paragrafom 18a odstavec 3 a odsek 5 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov do funkcie hlavného kontrolóra mesta Šurany na dobu určitú od 7.11.2023 do 6.11.2029 inžinierku Janu Hučkovú. Po B určuje bez pripomienok v súlade s paragrafom 11 odsek 4 písmena J zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v znení neskorších predpisov s účinnosťou od 7.11.2023 po A plat hlavného kontrolóra mesta v zmysle od paragrafu 18c odsek 1 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v platnom znení, po B mesačnú odmenu podľa paragrafu 18c odstavec 5 zákona číslo 369/1990 zbierky o obecnom zriadení v plnom znení vo výške 30% v platnom znení vo výške 30% určeného platu. Ďakujem. Ďakujem pekne, páči sa po zvukovom zaznení. Hlasujte o tomto návrhu.
Ďakujem, konštatujem, že ste schválili tento návrh. Prechádzame, právne záležitosti nie sú predmetom rokovania a vystúpenie verejnosti, aj keď sme to trošku posunuli, ale páči sa, je tu niekto, kto by chcel vystúpiť z verejnosti. Všetci boli za. Všetci. Aha, pardon, všetci boli za, pardon. Ospravedlňujem sa, pán poslanec, áno, nemáte to už dnes na plátne, ďakujem. Prechádzame do bodu rôzne, páči sa. Otvoril by som rozpravu bod rôzne. Už som... Ale to je pani právnička. Takže páči sa bod rôzne, teda áno. Čakám tých, pán poslanec, po tebe o tých 10-15 sekúnd vždy čakám. Ďakujem. Prešlo 20 sekúnd, nik sa neprihlásil, tak ja by som aj tento bod uzatvoril a ukončil by som naše zasadnutie. Veľmi pekne ďakujem za všetko, ďakujem aj teda komisii, aj pani poslankyňa, pánom poslancom a myslím, že všetko prebehlo s pravidlami, takže veľmi pekne ďakujem a prajem šťastnú cestu domov. Ďakujem.